Takmer každá abeceda na Zemi sa pomaly vyvíjala, náhodou, počas tisícov rokov. Ale jedna bola vynájdená, úmyselne, jednou osobou a presne vieme, prečo je každý znak tvarovaný tak, ako je. Toto je príbeh Hangulu, kórejskej abecedy, ktorú sa chystáte naučiť. Hangul má len 24 základných písmen, 14 spoluhlások a 10 samohlások. Z týchto 24 môžete vytvoriť tisíce slabík. Porovnajte s angličtinou enough, true, tough, rovnaké písmená, 3 rôzne zvuky. Hangul to takmer nikdy nerobí. Uvidíte písmeno a môžete ho prečítať. A toto nie je len kórejská pýcha. Svet si to všimol. UNESCO, kultúrna organizácia Organizácie spojených národov, udeľuje celosvetovú cenu za gramotnosť pomenovanú po kráľovi, ktorý vytvoril Hangul, cena za gramotnosť kráľa Sejonga. Pôvodný rukopis vysvetľujúci Hangul je zapísaný v UNESCO zozname pamäti sveta. Britský jazykovedec Jeffrey Sampson vynaliezol celkom novú kategóriu, featurálnu, len aby ju opísal, nazval Hangul jedným z veľkých intelektuálnych úspechov ľudstva. Jared Diamond, vedec ocenený Pulitzerovou cenou, to nazval ultraracionálnym systémom. Ale najkrajšia časť je, prečo bola vytvorená. V 15. storočí v Kóreji znamenalo čítanie ovládanie tisícov čínskych znakov. Iba privilegovaní to mohli. Bežní ľudia nemali spôsob, ako zapísať svoje myšlienky. Kráľ Sejong veril, že to je nesprávne. V jeho vlastných slovách, zvuky našej reči sa líšia od tých čínskych. Tak postavil písmo, ktoré sa každý mohol naučiť. Jeho názov, Hunminjeongeum, znamená správne zvuky na vyučovanie ľudí. Tu je génius. Sejong študoval, ako ľudské ústa vytvárajú zvuk. A tvaroval každú spoluhlásku ako ústa, ktoré ju vytvárajú. Zadná časť jazyka sa zdvíha smerom k hrdlu. Špička jazyka sa dotýka hrebeňa za vašimi zubami. Tvar uzavretých pier. Zub. Otvorené hrdlo. Každé písmeno je obrázkom vašich vlastných úst. Samohlásky sú ešte poetickejšie. Začínajú 3 znakmi, bodkou pre nebo, plochou čiarou pre zem, vzpriamenou čiarou pre človeka stojaceho medzi nimi. Nebo, zem a človek, a z týchto 3 rastie každá kórejská samoláska. V kórejčine sa spoluhláska nazýva zvuk dieťaťa a samoláska zvuk matky. Spoluhláska sama nemôže úplne hovoriť. Ale v momente, keď sa stretne so samohláskou, narodí sa slabika. Plus. Ako dieťa rastúce vedľa matky, písmená sa spájajú, aby vytvorili slovo. A 600 rokov neskôr, Hangul perfektne zapadá do moderného sveta. 24 písmen, skombinovaných v okamihu, píšete presne to, čo počujete. Na klávesnici smartfónu je málo písacích systémov rýchlejších. Dnes sa ľudia všade učia Hangul. Priťahovaní K-popom, K-dramami a kórejskou kultúrou. A takmer všetci sú prekvapení rovnakou vecou. Toto je oveľa jednoduchšie, než som očakával. Pretože ako náhle vidíte logiku, naozaj môžete čítať kórejsky rýchlo. Hangul nikdy nebol vytvorený pre mocných. Bol vytvorený tak, aby každý ktokoľvek mohol čítať a písať. Po 600 rokoch zostáva jedným z najpozoruhodnejších nápadov v histórii ľudstva. A keď sa učíte Hangul, neučíte sa len písmená. Stretávate sa so snom kráľa, ktorý veril, že každý človek si zaslúži hlas. Začnime. Dnes môžete čítať svoju prvú kórejčinu, zadarmo, na korean.viasom.com.